Super, tak ďakujem a dobré ráno všetkým. Tomáš to už prezradil, trochu to počujete na mojom hlase, takže táto zmena priezviska sa udiala cez víkend, tak ospravedlňujem svoj vyspievaný hlas, ale myslím, že to spolu zvládneme. Môj príspevok sa volá Nová éra vzdelávania. Vaše zručnosti, môžeme to volať pokojne skilly, aj tak nemáme v tom názvosloví úplne jasno. Ako vaša kariéra. Keď som sa zamýšľala spolu s Tomášom, že aká téma by bola vhodná na toto podujatie, tak sme vybrali spoločne práve túto tému, pretože za mňa osobne je veľmi dôležité pri tejto zmene, o ktorej stále všetci hovoríme, získať si na našu stranu aj tých zamestnancov a tých manažerov, aby oni pochopili, prečo od nich zrazu požadujeme to, aby sa neustále vzdelávali, aby mysleli na svoje zručnosti, aby boli viac flexibilní. A vybrala som teda niekoľko tipov, ktoré im môžete poukázať aj vo vašich firmách a teda trošku vás namotivovať, aby ste k tejto zmene pristúpili aj vy. Moje predstavenie, vidíte názov mojej pozície Cluster COE Learning, Leadership and Culture, je to taký korporátny názov, čo to znamená, mám na starosti vzdelávanie, rozvoj, čiastočne talent management, firemnú kultúru v klastri, to znamená Slovensko, Česko a Maďarsko a pracujem teda pre spoločnosť Henkel Slovensko. A tak som si na úvod pripravila takú aj otázku, ktorú vidíte v metri. Aké poznáte Henkel produkty? Nebojte sa, nebude to vôbec nejaká firemná prednáška, len ma to celkom zaujíma. Keď si predstavíte taký bežný nákup v drogerii, že či niektoré z našich produktov poznáte? A je tu tá ďalšia otázka. To je veľmi správne. Naposledy, keď som sa to pýtala na univerzite študentov, tak prvá študentka povedala, že Ariel, tak je vrajím, super, to je naša najväčšia konkurencia, to nie sme my. Ale áno, Silan, vidím Fa, Pervol určite, čiže pracie prášky, vlasová kozmetika, áno, Schauma je naša, Sajos a tak ďalej, lepidlá, super. Takže poznáte, tak to som rada. Vždy ma to zaujíma, lebo ja tým, že som v tej firme už dlho, tak ja už mám taký skreslený pohľad, že mám pocit, že veď sme všade a potom sa na to rada pýtam. Dobre, tak ďakujem. To bolo také na zahriatie na úvod. A môžeme sa vrátiť k prezentácii. Dnes teda vôbec nebudem hovoriť o týchto výrobkoch a v Slovensku, Česku a v Maďarsku sa teda vyrábajú iba v Maďarsku. A v Maďarsku sa konkrétne vyrábajú guličky do záchodu brev, takže to je najbližšie. Na Slovensku máme v podstate Centrum zdieľaných služieb, máme tu 2000 zamestnancov a tí zamestnanci sú naozaj, podporujú celý svet s rôznymi procesmi, či už finančnými, alebo aj rôznymi inými. Máme tu nákupcov, logistiku a tak ďalej. Aby ste si trošku vedeli predstaviť, že o akej populácii zamestnancov hovorím, vždy sa to bude líšiť vo vašich firmách. A tu som teda iba dala taký prehľad, toto sú nejaké naše výrobky a v strede teda vidíte, ako Henkel začal. To bol vlastne prvý prací prostriedok, ktorý bol taký, že mal všetky zložky v sebe, takže bolo to naozaj veľmi, veľmi revolučné kedysi. A najväčší teda biznis sú pre nás lepidlá, pretože ich máte v iPhone, v topánkach, úplne všade sú naše lepidlá. Fajn, takže o čom budem dnes rozprávať? Chcela by som vám predstaviť takú cestu, takú časovú os, ako to vyzeralo, keď ste si chceli vybudovať úspešnú kariéru v čase. Až teda po dnešnú dobu. A myslím si, že toto sú práve možno tie argumenty, ktoré môžete použiť na nejakých vašich interných školeniach, alebo ak budete chcieť presvedčiť zamestnancov, manažérov, aby teda do toho vzdelávania investovali. Ja som to napríklad prezentovala aj u nás interne a malo to úspech, takže vám to tu ukážem a kľudne si to môžete teda potom prebrať. Ako to vyzeralo kedysi, bavíme sa o nejakom začiatku 20. storočia, povedzme 1930-1970. Ak si chcel človek vtedy vybudovať úspešnú kariéru, všetko, čo stačilo spraviť, bolo v úvodzovkách len nájsť si dobrú firmu a tá sa o neho postarala. Rozprávame o firmách ako napríklad v československom prostredí jednoznačne Baťa. Naozaj ste sa tam zamestnali a mali ste v podstate istotu, že tam strávite celý svoj život, že sa vám postarajú o dôchodok, vaše deti budú mať s vašou manželkou alebo teda kde bývať. A v podstate sa nemusíte kvázi nič nové učiť a budete spokojní a budete si budovať tú kariéru. Toto sú aj
historické zábery práve Henklu, pretože v tom československom prostredí je to Baťa, ale Henkel bol niečo veľmi podobné. Naozaj to bolo revolučné v tom, že mali teda pri tom závode ľudia kde bývať, mohli pracovať ženy, čo nebolo až také typické. A tu sú na fotke vidno ženy, ktoré pracujú v laboratóriu. A hore napríklad vidíme nejaké plesy, ktoré sa organizovali. Takže čo týmto chcem naznačiť, že kedysi to úspešné budovanie kariéry mohlo vyzerať takto. Našli ste si jednu firmu, boli ste v nej naozaj celý svoj produktívny život a ešte vám tá firma zabezpečila potom aj niečo na dôchodok. Ako tomu rozumieme, tak to už dnes nefunguje a asi keby sa teraz spýtam, že kto z vás je v jednej firme dlhšie ako 15 rokov, tak by tu bolo málo rúk hore. A trebalo vlastne tú zmenu urobiť. Takže prichádzame do nejakej ďalšej fázy, koniec 20. storočia, začiatok 21. storočia. Vtedy bolo potrebné mať silné meno. Čo to znamená? Boli dva spôsoby. Buď ste sa narodili správne do rodiny lekárov, právnikov a podobne a bolo vlastne jasné, že tá vaša kariéra bude úspešná. Alebo ste naozaj investovali do štúdia, do toho formálneho štúdia. Tu sa ešte bavíme o tom, že nebolo potrebné mať len univerzitný titul, ale bolo aj dôležité z akej univerzity. Vtedy to malo naozaj tú váhu a pokiaľ ste teda investovali do tohto formálneho vzdelávania, tak potom aj tá vaša kariéra bola úspešná. Opäť sa ale z pohľadu L&D bavíme o tom, že ste v podstate zainvestovali do toho vzdelávania primárne na začiatku. Vybudovali ste si to silné meno, získali ste ten silný diplom a to vám zabezpečovalo úspešnú kariéru v čase. Opäť ale cítime, že to tak nefunguje teraz a že ak je tu niekto, kto má skúsenosti aj s rekruitom, tak už dlhodobo sa až tak nepozeráme na to, ako má človek vyštudovanú vysokú školu, ale na nejaké iné elementy sa pozeráme. Takže opäť ako prišlo viac firiem na trh a ako bolo viac aj ľudí dostupných na trhu, ktorí mali nejaké vysokoškolské štúdium, tak bolo treba nájsť nejaký iný kľúč, na základe ktorého sme si budovali úspešnú kariéru. A teraz prichádza doba, ktorú poznáme, pretože práve teraz niekedy sa tá doba mení a láme a sú to vaše pracovné výsledky ako vaša kariéra. Naschvál som sem dala logo LinkedInu, lebo to je presne to, čo nás teraz prezentuje. Tam si proste píšeme o tých svojich projektoch a všetko v číslach, koľko ľudí riadíme, aké veľké projekty robíme a dávame tam v podstate tie naše pracovné skúsenosti. A už aj pre rekruiterov, ak to môžem znovu použiť ten príklad, je zaujímavé, keď si pozrú váš LinkedIn profil a vlastne ich zaujíma, aké rôzne pozície ste vykonávali. Už tak úplne nehľadajú, že či ste v nejakej firme boli lojálne dlhšie ako 5 rokov, ale naozaj sa skôr pozerajú, aké pracovné pozície ste vykonávali. Stále sú to ale viac menej rovnaké pracovné pozície. Je tu ten obrázok tých výškových budov, lebo naozaj niekedy mám pocit, že človek v tom korporátnom svete tak chodí z jednej výškovej budovy s logom do druhej výškovej budovy s logom a tak sa mení jeho kariéra. Čiže stále je to ako keby v jednom a tom istom smere. Ak robíte controlling v Henkli, tak o 2 roky môžete robiť finančný controlling v inom nemenovanom hociakom korporáte. Takže v podstate aj tie vaše ako keby zručnosti, ktoré nadobúdate a skúsenosti a rôzne vzdelávania, uplatňujete viac menej v jednom rovnakom smere. Ale tu cítime, že to už tiež nie je pravda a stále vlastne aj ľuďom hovoríme, že aj to bolo vidno, keď Tomáš prezentoval na začiatku, že sa ľudia museli v posledných 12 mesiacoch naučiť niečo nové, aby mohli vykonávať svoju prácu tak ako doteraz. Takže máme jasné dôkazy o tom, že tie pracovné pozície sa menia a že už ani tento kľúč k budovaniu úspešnej kariéry nestačí. A preto treba urobiť zmenu. A tá zmena vyzerá tak, že si treba budovať skily. Treba si budovať skily, ktoré sú univerzálne, o ktorých radi hovoríme future skills a keď si to dáte do Google alebo do hociakého nástroja umelej inteligencie, tak vám ich napíše hneď niekoľko, ktoré sú naozaj kľúčové preto, aby sme boli úspešní vo svete. Nebudem vás napínať, úplne najdôležitejší je adaptabilita na zmenu, takže schopnosť prispôsobiť sa zmenám. A to je práve to, čo treba budovať, aby sme boli úspešní. Pretože ja nemám záruku, že moja pracovná pozícia bude o 2 roky existovať a ak bude, tak pravdepodobne bude vyzerať úplne inak, ako vyzerá teraz. Takisto nemám záruku, že zostanem v tej istej firme, tak ako to bolo na počiatku.
keď sme hovorili o tých veľkých firmách. Takisto nemám záruku, že môj vysokoškolský titul a diplom, síce červený, že mi na niečo bude platný. Takže musím si budovať svoje zručnosti, aby som bola úspešná, aby som teda tú kariéru vedela nejako budovať. Toto je nejaký selling point aj pre zamestnancov vo vašich firmách. Určite sa stretávate s tým, a ja som to na začiatku hovorila, že ja teda pochádzam z prostredia, kde máme centrum zdieľaných služieb, takže aj ten vekový priemer je u nás nižší, naši zamestnanci majú v priemere 35 rokov a je to naozaj taká populácia, ktorá sa vzdelávať chce. Napriek tomu máme ľudí, ktorí povedia, ja som spokojný tam, kde som, ja sa vzdelávať nepotrebujem, ja som šťastný tam, kde som, ja nechcem ísť nikam vyššie. A práve pre nich sú tieto argumenty veľmi zaujímavé, pretože keď im poviete, ty si síce spokojný tam, kde si a nechceš ísť vyššie, ale tvoja pracovná pozícia takto vyzerať o rok nebude. Takže preto je napríklad toto celkom zaujímavé im ukázať. Teraz trošku prejdeme do praxe, čo robíme aj u nás a možno ste o tom už počuli, pretože je to teraz celkom trend, skill management je celkom trend a my teda tento rok predstavujeme v Henkli, nie len v Henkel Slovensku, ale v celom veľkom globálnom Henkli, tzv. Trh talentov alebo Talent Marketplace. A čo to teda znamená? Je to taká platforma, na ktorej majú vlastne naši zamestnanci si sami vytvoria svoj profil, niečo ako LinkedIn profil. A vlastne tam dajú svoje pracovné skúsenosti, svoje skilly. K niektorým skillom vlastne majú aj také assessmenty, takže si vedia ako keby podľa toho určiť úroveň. A vedia tam vlastne reagovať na interné pracovné ponuky, vedia si tam nájsť mentora, vlastne z celej našej spoločnosti môžu osloviť kohokoľvek, aby sa stal ich mentorom. Takisto tam manažéri môžu zadávať rôzne krátkodobé projekty a tým pádom si vedia z celého sveta, z nášho Henkel sveta, nájsť k sebe nejakých zamestnancov. Je to všetko napárované jednak teda na ich skilly, ale aj na tie profily, ktoré si tam vytvoria. A čo to vlastne tiež robí, že to odporúča vzdelávanie. Takže museli sme trošku popremýšľať aj nad tou pozíciou L&D v našej firme, že už nie sme tí, ktorí odporúčajú vzdelávanie, ale naozaj sa aj tá rola trošku mení do takého viac coachingového smeru a možno práve aj týmto smerom aj to L&D sa mení. A takisto sa tam vedia teda vytvárať rozvojové plány a postupne, na čo sa teda asi najviac teší HR komunita, je succession planning, teda plánovanie nástupníctva. Všetky tieto veci tam vlastne sú pod jednou strechou, nazvime to. A takisto tu dnes budem celý deň, takže pokojne sa potom môžeme porozprávať o tom, že ktorý dodávateľ toto dodáva, je ich viacero na trhu a môžeme povedať naše skúsenosti. Ale naschvál som sem nepriniesla žiadne super skvelé video o tom, ako to vyzerá, pretože určite všetci viete, že pri implementovaní takýchto projektov nastáva mnoho kiksov a my sme naozaj na začiatku a celé to budujeme. Čo je za mňa úplne najviac kľúčové je, aby sme našich ľudí presvedčili, že si tam jednoducho tie svoje dáta chcú dať a chcú ten nástroj začať využívať. Pretože aj keby sme mali seba najlepší nástroj v organizácii, pokiaľ ho nepoužívajú ľudia a neveria tomu manažéri, tak je nám úplne zbytočný. A preto by som záver toho príspevku skôr dala o tom, čo si z toho môžete odniesť a čo môžete urobiť ešte predtým, než sa rozhodnete si takýto nástroj buď zakúpiť, alebo minimálne o ňom premýšľať. Čo je pre mňa kľúčové, je pre nás ako L&D komunitu, že sa už nemáme pýtať len, čo potrebujeme naučiť ľudí, ale aj ako im pomôcť rozpoznať a rozvíjať to, čo už vedia. Možno vo viacerých firmách, ak sa venujete aj talent managementu, tak v poslednej dobe sa takisto trošku mení ten smer aj u nás v organizácii o tom, že už nehovoríme ľuďom, že toto ti ešte chýba, toto by si sa mal naučiť, ale skôr sa pozeráme, že v tomto si dobrý, v tomto ťa chceme podporiť. A to, čo sa máš naučiť, sa nauč na nejakú základnú úroveň. Takže chceme využívať talenty tých ľudí, ktoré prirodzene majú. Myslím si, že v tej dobe je to veľmi dôležité. Pretože ak by sme sa bavili o tom, že koľko času a investícií to chce, aby sme všetkých niečo naučili, čo im prirodzene nejde, tak by sme opäť videli, že je možno jednoduchšie investovať do toho, čo im ide a majú na to talent. V ére rýchlej zmeny je potrebné rozmýšľať nie v rolách, ale v zručnostiach. To je takisto niečo pre HR komunitu, taký odkaz, pretože
role sa menia, pracovné pozície sa menia, ale ak viete, v podstate máte zmapované, aké zručnosti, aké skily majú vaši ľudia, tak ich viete potom v podstate aj vy presúvať interne u vás. Určite sa to deje aj u vás, u nás sa to tiež deje, oddelenia vznikajú, zanikajú, pracovné pozície sa im menia názvy, mení sa im celá štruktúra, takže treba sa spoliehať na niečo, čo je viac univerzálne a to sú práve tie skily. Nečakajte na dokonalý systém, ale začnite s tým, čo máte dnes. Toto je za mňa absolútne kľúčové. Ešte predtým, než budete premýšľať nad nejakým skvelým nástrojom, treba začať s tým, čo máte dnes. U nás niektoré oddelenia majú zmapované skily svojich zamestnancov reálne, že v Microsoft listoch a v Exceloch. A je to v poriadku, s niečím začať musia. Jednoducho spravia si tú analýzu a nám to potom pomôže, pretože vieme, pomôže nám to jednak pri hiringu, vieme, že ktoré skily, zručnosti nemajú a potrebujú ich dostať externe, vieme, ktoré vieme vyškoliť a vieme, čo majú, v čom sú tí ľudia silní. Potom vám samozrejme k tomu pomôže aj hociaký sofistikovaný nástroj, ale treba začať s tým, čo máme dnes a pracovať s mindsetom ľudí, že vzdelávanie je nevyhnutnosť. No a na záver, kariéra už nie je rebrík, ale sieť. Takže pokiaľ si chceme budovať úspešnú kariéru, tak nehovoríme už o kariérnom rebríčku, ale o kariérnej sieti. Tak vám ďakujem za vašu pozornosť a to je z mojej strany všetko. Díky moc. Ještě prosím vydržte, máme tady otázku z publika. Prosím, rychlá otázka, rychlá odpověď. Kolik procent lidí se vzdělávat chce, nechce? Jestli máte zhruba zmapováno. Áno, mám to tak zmapované, že 85% máme takú tú populáciu, ktorá naozaj chce o tých 15 sa bavíme, že absolútne nechcú, takže je to také veľmi zaujímavé. Tak to si myslím docela skvělé motivační číslo upřímně. Takže ještě jednou moc děkuju.